Hokejista? Mhm. Hej. Slovák? Hej. Aktívny? Hej. Hej. Slovenskú ligu? Mhm. To je séria. Západ? Dobre, hokejista? Máte on hokejista? Áno. Slovenská liga? Áno. Muž, žena? To nemôžem. Nie. Čo viem, východ? Nie. Ideš? Oh, počkaj, čo som sa už pýtal. No dobre, takže stred? Stred. Eha. Zvolen? Mhm. Poznám ho veľmi dobre. David Mudrák. Dobre, západ? Neviem. Nie? Nie. Tak stred? Nie? No, počkaj. Teraz je v Bratislave. Nehrával za Slovan, hej? Nehrával za Slovan. A je v Bratislave. Je v Bratislave, ale nespýtal si sa ma posledný otázku. Je na tomto zraze? Nie. Však hrá Extraligu, hej? Nehrá. Však si mi povedal, že áno. Nie, ty si sa ma nespýtal. Slovenská liga povedala áno. Ty si, no Slovenskú ligu. Retard. Hrával Slovenskú ligu. Ale či hráva, som sa pýtal. No tak to nie. Takže hrával kedysi, hej? Kedysi som. A teraz momentálne... Už skončil, už ne? Ja už nehrá hokej. Už nehrá, vôbec. To je raz, čo konečný. No? To je jasné.